Prekrásny dobrý deň. Nachádzame sa momentálne na križovatke D1, D4. Je nedeľa krátko po 3. hodine popoludní a ako máte možnosť vidieť za mnou, tak už sa akurát vydávajú prvé vozidla po D1 v smere z Bratislavy do Trnavy. Tu sme mali zrealizovanú uzáveru od piatkového večera, a to z dôvodu, že sa robili práce na prepojení D4 a D1. Treba povedať, že je to historický okamžik, pretože toto je moment, kedy sa D4 prvýkrát prepája s D1, aj keď teda len prvým privádzačom, a síce v smere z Jaroviec do Trnavy. To znamená z tej rakúskej strany do Trnavy. Postupne sa upravuje značenie a v priebehu možno dňa dvoch budeme vidieť už od Lužianskeho mosta, ako sa značenie upravuje a ako sa môžete dostať priamo z mosta na D1 na Trnavu. Treba povedať, že tento víkend sa nám podarilo otvoriť tú D1 s niekoľkohodinovým predstihom vrátane pripájača. Verím tomu, že budúci víkend bude rovnako úspešný a bez problémov sa nám podarí otvoriť privádzač smerom z Trnavy na Raču. Po odbočení smerom na Raču sa budete vedieť stočiť a otočiť to smerom na D4, to znamená, bude plnohodnotné prepojenie D1 a D4 s južným obchvatom. Z tohto miesta chcem veľmi pekne poďakovať všetkým pracovníkom Národnej diaľničnej spoločnosti, pracovníkom zhotoviteľa, rovnako aj Policajnému zboru Slovenskej republiky, ktorí veľmi intenzívne sa zaslúžili o to, že dnes tu stojíme a tie auta za nami môžu po D1 prichádzať aj z D4. Komu ale najviac chceme poďakovať, sú vodiči, ktorí naozaj sa správali veľmi ohľaduplne a trpezlivo, a to počas celej uzavierky. Nemáme hlásenú jedinú dopravnú nehodu. Rád by som všetkých vodičov poprosil, aby aj budúci víkend preukázali rovnakú ohľaduplnosť a trpezlivosť, nakoľko budúci víkend nás čaká ešte komplikovanejšia akcia, pri ktorej bude uzatvorená D1 v smere do Bratislavy, čo ako máte možnosť vidieť za mnou, tú intenzitu dopravy bude najmä v nedeľu veľmi ťažké.